Pri dnešných cenách nehnuteľností musí byť človek ozaj kreatívny. Dnes vám chcem predstaviť trojizbový byt, ktorý sa dá krásne prerobiť na štvorizbový byt a tak vyhoviete celej vašej rodine. Ideme sa na ňo pozrieť. Aktuálne sa nachádzame na sídlisku Terasa, Orgovanovej ulici a sme len 5 minút pešou chôdzou od obchodného centra Galéria. Pri tomto byte si treba trošku vyhrnúť rukávy, ale stojí to za to, rád vám ho predstavím. Zavolajte mi.